Nachádzame sa v prízemnom priestore Kunsthalle Bratislava vo výstave polskej autorky Katarzyny Krakowiak. Výstava sa volá Toto nie je ešte noc a ide o takú zvukovú inštaláciu, ktorá vznikla participatívnym spôsobom. Je to kompozícia nahrávok smiechu. Tieto nahrávky sme získavali v spolupráci s rôznymi školami v Polsku a na Slovensku. Tento projekt vznikol na základe, je to také voľné pokračovanie jedného diela, ktoré realizovala v Barcelone v pavilóne Mies van der Rohe. A tiež to bola taká participatívna zvuková inštalácia, ktorá vznikla zbieraním rôznych slov na základe otvorenej výzvy. Vyzvala ľudí z celého sveta, aby poslali nejaké slovo, ktoré je počas pandémie pre nich nejakým spôsobom dôležité a za ktoré chcú zobrať zodpovednosť. Tak vznikla rozsiahla zbierka rôznych slov, z ktorých spravila potom tiež takú podobnú zvukovú skulptúru, takú zvukovú kompozíciu, ale pri tej tvorbe prišla na určité limity, že tie slova boli v rôznych jazykoch a nie sú zrozumiteľné všetkým. Tak potom hľadala ďalej nejaký univerzálny jazyk, ktorým všetci môžeme porozumieť a prišla na to, že smiech je práve tým jazykom, kedy slova už nestačia alebo nefungujú, tak práve vtedy prichádza na rad smiech, čo je taká prirodzená komunikácia všetkých ľudí na svete. Toto dielo, podobne ako iné diela Katarzyny Krakowiak, má také dve ambivalentné alebo protichodné línie. Na jednej strane podporuje takú radosť, uvoľnenie, očistú katarziu, ktorú vyvoláva ten smiech, aby sme sa zbavili tej zlej energie a aby sme sa očistili od tej pandémie alebo tej ťažoby, ktorá nás prevádza už teda vyše roka. Ale tá ďalšia dievá línia je trochu ťažšia, preto aj ten smiech, ktorý tu počujeme, nie je taký ľahký, jasavý, ale je taký trochu ako modifikovaný alebo ťaživý. A tu je práve odkaz na tú ťaživú situáciu, ktorá sa týka ľudských práv žien, ktoré sú stále potlačené, či už v Polsku, ale takisto teraz aj na Slovensku. Sú to dve také veľmi aktuálne témy v obidvoch týchto krajinách. Ona častokrát pracuje so zvukom a architektúrou a s ich vzájomným vzťahom. A takmer všetky diela sa nejakým spôsobom týkajú komunikácie alebo aj zlyhaním komunikácie. A ona hovorí, že architektúra je konštruovaná zo zvuku, tak sleduje, ako ten zvuk tu napadá, dvíha sa. Takisto aj na fasáde Kunsthalle ten zvuk pomaly vychádza z ticha, buble a pomaly sa prelína do priestoru. Takže ona s ním pracuje ako s architektonickým materiálom. A tu sme takisto vychádzali aj z tej centrálnej polohy Kunsthalle Bratislava a snažili sme sa spraviť taký zvukový most alebo takú zvukovú architektúru smerom k rôznym iným inštitúciám, ktoré tu fungujú, napríklad Ministerstvo kultúry alebo Polský inštitút, ktorý je našim partnerom, máme tu nemocnicu. Takže tým smiechom sa snažíme nejakým spôsobom aj komunikovať nejaký spoločný vzťah. K výstave máme aj rôzne sprievodné podujatia a jeden z nich je napríklad aj workshop jogy smiechu, keďže ten smiech má taký terapeutický účinok a dokáže minimalizovať alebo neutralizovať nejaký strach, úzkosť a pomáha takisto aj pri liečbe. Tak sme tu mali taký workshop jogy, kde ľudia si mohli vyskúšať, aký ten katarzný účinok toho smiechu naozaj naživo funguje.